Borderlands 2. A well... Pomimo tej hry teda, ja som omylom to v menu. Začal natáčať. Bo keď si ho nevedeli, tak ja vyšiel natáčam, začal natáčať tú druhú časť, keď som v hre už. Vlastne prvú časť tam ukážem to menu, ale potom... No chápete, no. No tak som začal natáčať v menu. No a dneska som bol v Smoleniciach. A bolo dobre celkom. Mal som nejaké jedlo. Bol som aj v zámku trošku. A okej. Takže ideme najprv prehľadávať nejaké vecičky. V tejto epizóde by som chcel hlavne spraviť tie side misie. By the way, prepášte sa zvuky v pozadí. Keď nejaké počujete. Lebo... Ja sa to nemôžem. A tak to občas bývajú tie zvuky v pozadí. To sú za mojich videí, tam je počuť vlak. V pozadí, čože OK. Dobre, ale budeme... Sme túto teraz. Na túto. Ooo, to je cool toto. Hej, tam budú... Tam bude tuším ten boss, ten ďalší túto. A tam budú ďalšie veci túto, hej. To sú oni, tí rakovia tuším, že? Hej, to sú rakovia, oné, čo boli aj v jednotke. Cool. Dobre, ideme dole. A najprv by som išiel asi... dole. Strieľať pár tých enemákov. Tých bulimongov, že ak sa volajú. Jak sa im hovorí. Okej. To je ten Tony Hammerlock. Okej, Brit. On je taký britský, oný. Černoch. Má aj shotgunu, hej, to je tá ona. Tá jednostrelná, ak sa neviem. Ale v tejto hre môžete vieť, že aj deň a noc cyklus. A to bola aj v jednotke, tuším, ten deň a noc cyklus. Oh yeah, cowboy! Au! Jaký damage mi dal? Mi sa dá damage, chlapci. Ja som anti-damage, okej. Dve naraz strely na vás, lebo ja som badass. Som zlý výsadok, oh shit. Brad Bullimong, okej. Čo dvaja? Okej, miss shot, fuck. Ow. Kill yourself, oh shit. Dobre. Ničíme túto vec, lebo... Vy sa aký rýchli z týto ony. Vy aký rýchli. Fuck. Ja miss nemám strelu do prdele. Dobre si tieto veci, hej, lebo ja... Absolutne mi nejde mierí s týmto, lebo teba jeden shot, ty kokozma. Ale dobre, no. Dobre, už som dal pár týchto nemákov, nice. Okej. Tu sme vyvražili týchto idiotov. On sa celkom ľahkeď začal, hej, ešte ani raz som neumrel. Čiže umrem raz aspoň, ale... V tomto videu asi to ešte nebude, typujem. V tomto videu by som akože mohol oné... Dobre, ideme spraviť ten side quest, čo tu máme. A ideme, musím teraz zabiť všetky týchto, nečo sú tuto. Pri tomto cintoríne. Vidíte, tam je. Adult Bullimong. Adult Bullimong. Okej. Ideme ho zavraždiť. Uá, boom, bitch, oh shit. To je aký má oni? Počkaj, what the... To je aký život má? Je počkaj, moja zbraň na nič. To je tým asi skôr. Piče, dobre, ok, to zbraň na nič, okej. Ok, teraz som našiel jednu vec, že táto zbraň opäť na nič vlastne. Vieš čo, ja potom predám to zbraň. Dobre, dáme si radšej túto vec, hej. Je lepšie ako toto, lebo toto tu fakt, kamo. On teda až ani damage mi príde. Vidíte, toto je lepšie normálne. Vidíte? Teraz mi to aj ide normálne. Au. Shit. Okej, to musím skôr uhýbať. Piče.
Dobre, očivne neviem hrať hry. Ja nemôžem smieriť, lebo mi to vždycky ono je. Ten môj bandika mi to vždycky dojebe. Absolutne mi to nejde dneska, akože. Tak včera mi to nešlo tiež, no. Si dali regeneráciu života, alebo čo však? Dobre, viete čo, aj zabijem neskôr, musím teraz oné životy nájsť, lebo nechcel by som umrieť na takejto ľahkej side misii. Ale neviem čím to je, proste tá hra mi vôbec nejde. Ako až tak ma to tiež nebaví kvôli tomu, ale už ma to baví tá hra, akože nebudem. Není to niečo, čo ma absolútne nebavilo, akože. Ale nejsem, akože. No vidíte, nejde mi to vôbec. Už mám slabú zbraň možno. To ma zabijú! Ma zabijú ľudia, to, mi to nejde absolútne hrať. Bude dislike na videu, pokud to bude dávať dislike tomu. Viete čo, nebudem sa to na to sústrediť. Granáta hodíme, prečo ne? Piče, okej, okay. Viete čo? Ne, au. Okej. Okay. Nejde mi to vôbec, ne. Prečo mi to dneska nejde? A prečo nemám skoro žiadne náboje už? Toto má byť ľahké zo šatku, ne? Ja mám vlastne dva na jednom save, tak... Na to je jedno už. Spolu byť nejaké náboje potom, no. Dáme si tento revolver, to je asi najlepší, o všetky tých zbraní, čo mám. Ani ten není najlepší. Určite, že úplne nestrelal vôbec. Jau? Mňa zabijú teraz, to prdele. To s takýmito ľahkými mám problém. Není normálne toto. Nemám hrať hry, keď tak to zle ide. Mám rád, keď maserú semená. Než tak, než to hra je dosť vlastná, ako môžete počuť. Neviem, či mám vás počuť, ako na tom videu. Také malo by ma teda, ale neviem. Najhorší let's play Borderlands 2, čo existuje. Ja som umrel. Ja som zomrel normálne, chlapci. Oh, second win, OK. Ale ja som normálne zomrel, ty kokos. Akože bol som down, tak technicky som nezomrel, ale... Takýto ľahký mi robia problém, ľudia. Neviem, či som to vôbec tú hru mal hrať teraz, mimo normálne, ale tak budem hrať teda, no. Ale očividne asi budem umierať, no. Alebo aspoň minimálne budem down dosť veľakrát v tomto zóny, hej. No prdele, okej, ideme si kúpiť náboje, lebo mi došli náboje. Nedošli mi náboje, ale tak akože... Potrebujem náboje, no. Rifle, bullets, všetko dajte mi. To ammo mi dajte a idem si ešte oné predať zbrania, aby som mal oné peniažky. Strieľanie mi nejde v tejto hre vôbec. Nejde proste. Rád by som keby mi išlo, ale fakt akože mne to nejde toto, no. S Borderlands jednotkou mi tuším išlo lepšie, no. Tak čo už, no. Nevadí, no. Dáme si guns. To video malo mať pod 30 minút, takže uvidí sa, či to vôbec dotiahnem dotedy. Toto predáme, túto sračku. Sračku tiež predáme a dobre, by stačilo. Bad guys, hej. Skôr oni. To bad guys? Bože, bad guys, akože posteloví chlapci. Posteloví, chlapci, čau. Dal som to aj tak, lol. Bitches. This town ain't big enough. Ok, spravil som oni. Ok, tu sú ďalšie side misie. You'll need better shield, oh really. Tak prečo ne? Potrebujeme lepší shield, ok, tak. Takže spravíme asi... Asi... Dneska máte tieto side misie, hej. A mohol by som ako zabiť toho boom-booma, či jak sa volá. Ten boom-boom, OK. To access your map. OK, dobre, ak funguje mapa. Neviem, prečo ma to učiť teraz až. No to je jedno. No a tu už máme ten náš... Veľký svet, oh yes. Je tam mám ísť, tam hore tuším. Tu mám taký Tony. Ah, krásne táto hra je, ako je. Akože je, nevyzerá to najlepšie. Mám to na stredné, stredno-vysoké detaily.
No tak to vyzerá dobre tá hra, mať také rádio je tu. Také rádio. A tu je nejaký popol. Hajú späť dolárov, to nechcú použiť. Zabiť týchto idiotov, prečo ne? Oh shit! Okej. Okay. Oh, psycha aj dole, okej. Okay. Tam si regeneráciu životov, hej. To je spolo ľahšie, títo, jak tí plimongovia. Podľa môj názoru. Oh shit. Zomreš. Level up, bitch. OK. OK. Poď si na mňa, ty bandito. Sorry, bandit. Dobre. Tak sme dali, tu je celkom ľahký týto. Oproti. Čo je toto? Handsome check. To ma nezajíma. Ho prdela, no. Niečo mi explodím barel? Ale to by asi iba stráta munície, to by som nechcel. Dobre, čo je túto? Nový revolver, ten lepší ako môj teraz, čo mám, že? Ináč neviem prečo, je to strašne pixelované. Tá ona, tá tie veci. Tu má 7! Tu má 7 oných. Kámo, aký revolver má 7 oných? Ale dobre, má to 7 akože, a je to trošku nerealit. Táto hra vlastne není realistická vôbec, takže tá sa úplne jedno, akože, ale aj tak akože. V reálnom živote má väčšinou revolvery 6 alebo 5 niektoré aj. A dobre, ok, cool. Dobre, ideme spraviť túto misiu. Zajtra poďme na toho bossa. Ten Boom Boom, či jak sa volá. Tu ďalší enemáci. Môj skúšať tento, niekto vec. Jo, shotgun, už to mám shotgun, midgetov. Oh yeah! A-au. Mám problémy, títo chlapci. Dám si regeneráciu. Tak pomaly sa naštávať tá regenerácia. Ja vidím. Oh shit, ima oné granáta. Au, ok, dobre, sme down. Vadí. Oh yeah, second win, baby! Druhá vlna, chlapci, áno. Som chytil asi druhý dých dneska. Ok, zoberme si tieto veci. Je to krásne. Peniažky. Ok, ideme ich zabiť s Tiptonim. Die, bitch! Dobre, čo je tuto? Také TMPčko, to nechcem ani. Ale neviem, prečo také pixelovaté je to. Ale aspoň, že ešte ja to vidím. Uj, tak skapal tento. To je taký teabagging. No, teabagging. Dobre, čo je tuto? Leave guns here. No to strašne nechcel. Keď je tuto? Ja je tato vec. Of course, I forgot. The safe house power box stopped working after Claptrap attempted to integrate with it. Integrate. OK, musíme ísť teraz find fuse. Oh shit, to čo tam je? To je ona. To je nejaká šoková brána asi. Dobre, musíme ísť teraz tam vyzabíjať ďalších a nájsť nejaký fuse. Môžeme potom mať lepší shield, hej. No bohužiaľ by som potreboval nejaké tie životy, no. Nechcú dať teraz momentále. Tempečko ďalšie, hej. Počkej, použijem ďalšie toto, hej. Hej, to bude. Konečne to je lepšie, ale tak skúsim to, aké to bude. To má konu tam, ale. Jaká je tempečko? Toto by som potom mal predať, toto. To je fast, potom predám a asi všetko, hej. Dobre. Veľa nemá, ako to bude, ale. Viete čo, dám si radšej one tu. Je to nové rifle, hej. Hej, dám. Tu spáje tamto zbraň, hej, to som mal. Veľa bude, nemá ako, ale.
asi bude veľa ich. Nevidím ich zatiaľ akože. Ja tam sú, hej. Oh, už idem ja. Oh, psycho death! Fuck, prestrelka, dobre. Oh shit. Oh yeah! Asi vybuchol tú vec, čo tam bola. Dobre, ideme len na nich úplne. Útočný pokryk! Oh yeah! Strieľanie je dobré, hej, to je... To je Borderlands vojsky na autostrieľanie. Not too easy. Au, ok, to ma zabijal teraz. Hop, prdele! Fuck, granát. Ďalší granát! Kap! Dobre, teraz by som mohol akože umreť teraz. Nice! Dabol som týchto idiotov a môžem sa hore, že? Tam hore mám oné životy. Nemôžem ísť hore. Nemôžem ísť, ok. No prdele, jak sa vám dostať hore inač, ľudia? Vypovie mi niekto, asi ne no. To musí zistiť sám, okej. Okay. A to, že máme 16 minút, hej, to je celkom krátka doba na takýto let's play. Dobre, ideme takto na to. Okej, už som tuto no. Okej, môžeme už ísť, dobre. Vy musíte ísť takto, hej. Okay. Peňažky, to je dobre, ale náboj mi dochádzajú úplne no. Ja hore nemôžem ísť, bohužiaľ, asi pre tie životy a tak, čo tam sú. To nevadí teda, no. Musíme nájsť životy proste nejako. Strašila nábojov som minula týchto idiotov, no. To zlá nábojov. Čo mám teraz spraviť, to neviem zrovna. Žiadny loot nevidím. Čo má tuto? Taká pišto, to je lepšie ako to, čo mám. Ak sa neviem, jak toto tu, že? Hej, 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 to by som mladší, že? Ako to má, ne? Ty zrak, cool toto náhodou. To má byť nejaký impact, či čo? Musím nám predať tie veci, no. Pre niektoré to veci predám a tak, no. Vrieme teraz tú misiu dokončiť už. A však môžem potom kúpiť tie životy potom neskôr. A tu možno budú nejaké, nebudú tu, ale sú náboje. To mi stačí vlastne. Dobre, musíme ísť ten fuse nejako. Do it again, no určite. Musíme zase zničiť ten fuse box. OK. Bolo zaujímavý oni. Peknú reload animáciu to má. Tam sú boli mongovia, aha. Treasure chest, OK. Erotické. Tu máme, chlapci. Je toto. To je lepšie, toto čo mám teraz. To má jenom aj oné side na tom. OK, to chcem. Oni si tu na mňa, ale tí boli mongovia. Preto musím teraz oné predať nejaké tie veci, ale musím zabiť týchto idiotov. Nefungovala mi klávesnica trošku na chvíľku, ale to nevadí. Brad Mojmo! Daj, bič! Ty to sú dosť ľahký, tyto. Z ďalší, tuto! To odkiaľ sa spávnili, tyto? What the fuck? Odkiaľ sa spávnili, chlapci? Ja som vás nevidel vôbec, no. Oh shit, ok, dobre. Oh, second win! Som chytil asi druhý dých. Tlel 6 adult. Au. Au. Nice. Oni si tu po mňa už. Au, yeah. No životy dostávam, keď už nič. Skúšam si túto zbraň, čo tu máme. Je toto. Shotgun a túto. Ďalšia pištola. Už si na mňa.
prdel, nemám už na to nevěcí. Oh. Oh yeah. 69 nábojů mám, ok. Fuck yeah. Vrchok mi trvalo zabití. No, stálo to za to, no. By the way. Potom to mám len pár minúček, máme už. Toto video bude mať možno viac ako 30 minút. Nakoniec teda. Alebo skúsim presne 30. Ja by to video malo presne 30 minút, aj. Trošku si musím, trošku pohnúť si musím, no. Prečo tam? Toto neviem, čo je tuto, ale... Môžem sa ako kúknúť, ale mne už dokázal náboje, takže... Najlepšie teraz bolo ísť sem, hej. Bolia ma gule. Bolia ma gule, okej. Okay. Tuto nič tu není, okej. Okay. Jedem, jedem. Hore, hore. Now, simply ascend to the safe house and buy a shield. This used to be a sizable hub for the resistance until everyone heard the Hyperion army approaching and fled to Sanctuary. Okay. A už to ide asi. Okay, a mi to ako nejde táto vec. Kam spraviť? Tak, ale to nejde vôbec. Je to mám ísť sem, aha. Jaj, aha, okej. Okay. Dobre, toto. Ja som trošku retardovaný. Ó, tu budú veci, nice. Sú nejaké porno časopisy, ó. Rádio? To není nič počuť, to rádio. Som nevidel, že tieto hry sú vôbec funkčné rádia. Potreboval by som, ne, tu si budú nejaké veci tuto, že? Prečo je to? Muni, muni, muni. Ó, pekný svet. Krásno to vyzerať, kokos, tie vibe úplne, to je... Nádhera. Dobre, ideme toto teda spraviť. Kúpi nový shield, ok, všetky to sú horšie ako moje, akože, ale dobre. Grants immunity burn damage, Jumbo shield! Oh shit. Ja sa musím predať tie shieldy, že? Čo nepoužívam. Neviem, prečo predám to kustomizácie. Ja nechcem kustomizácie, viete? Ok, dobre, predáme toto. Pre fast revolver. Ok, dobre, spomeňte asi takto má, no. A teraz môžeš dať kúpiť tento šiel, ten džungl. Ja som vám kúpil tento, nevadí. Dobre, máme tento jumbo shield. A... well... Máme jumbo shield, nice. Dobre, dáme toto, dáme toto. Máme nový shield, kámo. To je dobré, no. OK, spravili sme túto misiu. Vlastne, ideme teraz dole. S týmto erotickým polskú výťahom. Ah well. Preto by sa tu ešte nekončím, samozrejme, musím ešte spraviť tú misiu. Ako dokončiť ju, hej. A to ideme teraz hneď, hej. Ale predtým, než... Tam sa nerespawnujú tie nemáci. Ono tak v jednotke sú tu respawnujú tie nemáci. Po chvíľke. By the way, túto hru som ale na PS3. Ako PlayStation 3 to mám. Ale... Tamto vyzerá trošku možno horšie ako túto. OK. Mission complete, bitch. Hell yeah. Je tu spôr nejaké levely. Symbiosis. Oh my. Style is everything. Reach Blackburn Cave, to by som nechcel to robiť asi. Ja šiel 4, aha. Okej. Aké misie máme? Best minion ever. Okej.
Grab Claptrap. Okay, defeat Bullymong riding midget. Yes, please proceed to the southern and defeat Midgemong for me. Style is everything. Bad hair day. Bullymong higher. Okay, next robi toto tu. Okay, ja chcem ale dať si waypoint. Tuto. Jak si mal ten waypoint, neviete ľudia? Spravil som 1, 2, 3, 4, 5, 5 questov spravil som už. No ale jak mi toto, jak toto mám spraviť, tak k tomu nechápem. No, ne, Max sa dávajú tie veci, no. Dobre, ideme teraz si kúpiť muníciu nejakú. Nejaké amo. Kapitalizmus aj. OK, máme všetko a náboje, že už. Dobre. Well. To asi nerespawny ty oni, ty. Asi nerespawny sa tam, hej. Well, fuck. Ešte aj toto má byť, toto. Asi nedá nejako fixnú, typujem. Ale nedá tie bad hair day. Aha, OK. It is the hat of a gentleman. And yet it's missing something, some je ne sais quoi. I think some Bullymong fur might do the trick if you could bring me some. To harvest Bullymong fur, you'll need to rip it from their hides with your bare hands. Just weaken a Bullymong with gunfire, then finish him off with fisticuffs. OK. Dobre, OK už. Takže budem musieť oné dať milý ataky. Keď tu som vyzabial všetko, hej. Je tuto. Pokiaľ toho čas by ma asi viac ako 30 minút očividne, lebo ešte jeden quest by som chcel spraviť. Okej. Dobre, tu je toto, hej. Až tam hore potom bude ten Boom Boom, či jak sa volá. A to bude taký boss, a to v ďalšej epizóde pôjdeme na toho bossa. A toho bossa Rossa, by the way, tam je Helios. Tam je Helios, či jak sa to volá. Ale wow, akože táto hra je... je pekná, no. Už vím, jak tam idú. Ja vás vidím, chlapci. Dobre, to je to zlá, toho istého. Pekný ten ľad, akože, to musím uznať. OK, jedeme na nich. Musíme oné ich skoro zabiť, ak sa nemýlim. OK, máme už jeden, by sme mali mať ten fur. Oh, nice, OK. Oh, nice. Máme tretí už. Hej, sniperka není dobrá. Shotgun chcem radšej, hej, to je... to je pravda, no. Shotgun by som chcel radšej asi. Hej, to chcem sa tohto zabiť ešte. Bráme toto. Damage môže dať, to je v pohode. No určite. Shotgun chcem radšej, lebo... au. Get shot, bitch! Ok, dáme si teraz túto zbraň. Nejak idú. Slinger, aha. To je aký oný. Taký veľký. Dobre, ale má level 3, takže dosť ľahký. Holy shit. Oh yeah. Dobre, tak to sme dali, hej. To sme dali jak úplný páni, inač toto. Ináč do tejto vody by som nešiel, má tá damage, ak sa nemýlim.
Hej, vám dá damage, takže. Nemůžete tam moc dlouho být. Tu je nějaký šip v regetu. Ale že mám 40 minut, hej, tak... Půjdem, potom v další epizodě můžu potom explorovat trošku z toho světa. Ale hej, zajtra bych chcel mít takový... No, uvidí se, no. Že jako to zajtra dáme, tu část další. Tak teraz čas zabít ty bully mongo, lebo... Hej, dost veľa je tu, no. No tak aspoň je celkom ľahký týto, hej. Pre mňa. Tu je by mali byť, že? Tam sú, vidím ich, no. Tak kašlem teraz na nich, že nespraviť tú misiu radšej teraz. Tak by ma teraz level 5 teraz normálne, chlapci. Level 5, oh yeah. Bez strihania samozrejme, že to bude. Ale neviem, keďže ten komentár je akož taký zajímavý. Akože ja hovorím, čo sa deje v tej hre, no. A hovoríme pravdu, akože až tak mi tá hra nejde, no. No tak nejde mi to úplne najhoršie. To je teraz Bad Hair Day a tu som nejako... Som nejako nechcel načítať tá vec, ale to je jedno. Kleptreb alebo Hammerlock, wow. Čo je tuto? Tyto animáci, na nich kážu, na týchto. OK, majú tu autosave, nice. Tam potom môže ich tak napadnúť, tých animákov. Ale to až v ďalšej časti pôjdeme na toho bumbuma, či ak sa volá. Nemám čas teraz na také veci. Dobže, dobže, ideme... To oné... Lairberg? Tak sa to volá, hej. A neviem, či vôbec ešte žijú tu nejakí oni. V tejto osade. Asi žijú iba títo dvaja, hej. Ten klep, treba ten Hammerlock. Ako je tu ešte toto tu je, hej. No neviem, či tam vôbec niekto žije. No tak asi áno, typujem. No tebe by určite budem dávať, tebe ne. Tebe radšej. Mám level 5, baby. OK, escort clap trap to ship. Here's what's gonna happen, Vault Hunter. My first mate Boom Boom is gonna kill ya. Jack's gonna pay us. And I'm gonna play hopscotch in your... OK. Nový shotgun mám. Kde ďalší taký double barrel shotgun? No dám to, sem to asi dám, hej. Aha, okej. O, to má 4! To 4 on nemá náboje. To 4, lol, okej. Dobre, máme tu... Skill point prvý, okej. Máme Saber Turret! Aha. Ak dám F-kom, ktoré dám, okej. Čau ty. Imbecil. Ok, on je že veraj veľmi uní, veľmi bohatý. No a keby som ho uvidel IRL, tak ja by som ho aj zabil. Alebo zapil. Už, rekovia sú tu. Tu rakovia sem idú. Oh, yeah. Okej. Nech sa nedarí strieľať, oni sú dosť rýchli, no. Áhu, dobre. Čo, dám si dosť, dám, hej. Oh, yeah! OK, nice, dal som všetkých, OK. Čo je toto? Captain Flint, 3 hour... Fuck off. 3 hour fuck off, hej. Fuck. Dobre, dám si toto. Jau, penis. Čo je toto? 3 hour ferry. No refund, hej.
Reale? Si reál, chlapci. Chat, is this real? Oh, kámo, no, ale tu dole by som nechcel padnúť, no. Ste videli, ako ma to ne zabíjalo. Ja neviem, čo je toto za miesto, akože. Už takého tu není, no. Ja som len pre tieto veci to tu, hej. Čo je toto? Taká sračka. Ako samé zbranie mi dávajú, akože. To je síce cool, ale až tak nepotrebujem, no. Ešte tak i nepotrebujem. Až tak nepotrebujem, no. Za chvíľu by som mohol končiť už aj. Akože to je pravda. Je tu nerespawn ešte? Viete, oni sa mal respawnovať. By the way, táto shotgun je by the way quadruple action, že to má 4, kokos. Má 4 tie veci, hej. OK, dobre, tak zaviem týchto ešte. Nice. Kámo, to jak som ho dal. OK. Takže on tak chvíľku trvá, aby ste ich zabili. Mi príde. Strieľal som na neho, ne? Nedal mu to jeden hit, nechápem to. Nice. Hej, no, tak sú to zlí oni, takže. Screw those guys. Trying to think of a name for that diamond pony I bought. I was gonna call it Piss for Brains in honor of you, but that just feels immature. Hey, maybe Butt Stallion? Nah, that's even worse. I'll tell you what, I'll give it some more thought. Tak som dal toho reka. Ešte jednu minútku by som to mohol hrať. Ak spal tento rek. Som rektol tohto reka, chlapci. To ma je rekt of the rek. Dobre. Vy ináč môžete strieľať tieto oné veci a výpadom môžete otvoriť. Čo je cool, to je cool. Hej, sem potom pôjdeme, no. V ďalšej epizóde až. By the way, taká kožu tu majú. Asi ľudská koža, OK. Dobre, ľudia. To je asi bol všetko z tohto videa. A ľudí sa mi kúzen a čus!